Čus, ja som Dezbeno, vítam vás po dlhom čase pri ďalšom videu. Sorry, že tak dlho nebolo video, ale vôbec som nemal čas ani chuť natáčať žiadne videá. Tak teraz je to tu. A vlastne vítam vás pri videu zo Sampu. Je to vlastne super paržba. A vlastne IP bude v popise, ako vždy, keď som robím nejaké video na nejakú IP, nejaký server, tak tam dám vždy IP. Tak aj teraz tak bude, takže budem plniť svoje úlohy. No, info, teraz mám úlohu Blackjacku vyhrať 10 000, ale samozrejme možno to budem robiť, neviem, budeme tu robiť kraviny a budem to prestrihávať a vy budete vidieť len také zábavnejšie alebo podstatnejšie veci, takže si to užite. Sorry, že dlho nebolo video, ale tak nemal som čas ani náladu, jak som hovoril, takže neviem, či budú teraz častejšie videá, ale tak možno. Takže môžeme ísť zabíjať. A toto auto má celkom dosť paliva, takže si ho loknem. A ideme vraždiť. Som dealer, takže vlastne môžeme ísť na tú farmu, kde sa pestujú. Toto je vlastne ako reálnejší život v Sampe. Musíte si zarábať, kupovať, dražíte tu, kupujete si autá, firmy, domy a tak ďalej. Za pár dní budem mať kvalitnejší mikrofón než ten, čo mám teraz, takže to bude oveľa lepšie. Počkaj, s tým mikrofón ešte trochu napravím, lebo je celkom poloha, ktorý sa mi páči. Dobre. Som musel byť tak predsklonený. Dobre, lepšie. Dobre, tak budem to prestrihávať, takže iba niečo uvidíte. Budem nahrávať tak pol hodinu, zostrihám sa takých 15 minút. Aby to nebolo zase nejaké dlhé a aby som vedel, že sa vám to bude aj páčiť. Takže, ak budete chcieť vidieť viac, tak stačí hodiť like, dobrý koment a môže byť viac. Chcel som urobiť aj livestream, lenže neviem s kým. S jedným som sa dohodol, ale tak potom sme na poslednú chvíľu povedali, že kašleme teda na to. Že radšej natočím to video. Počkať, ja som vlastne teraz... Sakra. Ja som vlastne... ja som ten... gangster, nie gangster, mafián, ruská mafia. Aha. Prečo má medic? Prečo je ten dick v hentom aute? Nevadí, ale jak je toto odhopnuté, tak sakra. Uí! Motorku. Prosím, že je odhopnuté. Yes. Yes, a toľko paliva. Lock. Tu si musíte skoro všetko zamykať. Čo má dosť veľa v nádrži, tak to zamykajte hneď. Lebo tu si musíte tankovať a stojí to celkom dosť. Takže, tak. Čupenia. Ideme zavraždiť. Aha, ja si ho nedobenem. Toho nemôžem zabiť. Ja. Tak ideme k tomu dealerovi. Niga. Toho môžem zabiť. Toho môžem zabiť. Poď sem, poď sem, poď sem. Jej, nechaj ma. Jej, Jason. Ja mám 20 000. Aha, okej. Super. Wow.
Úžasné. Mám tu svoju motorku, síce to nie je moja, ale úplne iná, ale to je jedno. Nechal som si hneď na tú svoju. Sakra. Môžeme ísť na Mount Chiliad. To môže byť sranda. Bíííí! Dechni. Toto robili aj mne. Badafeky. Čus. Ty bolo, dúfam, že po mne nejdu. Mám tu VIP. Na týždeň za 50 centov. No nekúp to. Že ma nenajdu. Hm? Hm? Ježiš. Vieš čo urobíme? Čus. Daj sa. Hasta la vista. Ináč vojaci na tomto serveri lamy. Najväčšie lamy, aké som kedy videl v Sampe. Fakt videl som oveľa lepšie lamy, ako ktoré vedeli lepšie chytať, ale tak... A teraz niečo ukážem, hej? Jak sa to podarí? Ale podarí. To si to každý vie, ale tak... Som sa ešte preskočil. Nevedel, ja som nepadal. Jaulo! Jau! Au. Ježišmaria. Ideme pod obrým dykom. Jo, ale by som potreboval... Nie, sereme na auto. Ideme za mechanikom a zničíme mu auto, to vždy každého nasere. Lebo mechanické auto sa ťažko získavajú. Zničíme tohto. To si urobil najväčšiu chybu, chlapče. To je debil, to je debil. To je debil. Ale to je nejaká firma, tak to nezničíme, to auto nepotrebujeme. Aha, tak to nezničíme. Zničíme. Yes. Sakra, sakra, do prdele. Ja, späť. Ideme na ten vidiek. Nie vidiek, ale proste na Mount Chiliad. Zvláštne, že tu volá Mount Chiliad a v GTA 5 je Mount Chiliad. Aby nekopírovali, no. Ty si to úplne tá istá mapa skoro. No, to vôbec nič tam nie je z San Andreaska. Skoro vôbec nič. Dá sa povedať, že vôbec nič. Aj tá hora sa dokonca zmenila. Takže... Sú aj billboardy. Plots. Čo je to plots? Plots. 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 Lenny's location. Whee! Ja. To dopadlo horšie, než som čakal. Whee! Ga. Lady Gaga, Ga. Dobre. Jaký? Opočet. Port? Yes! Rýchlo. Na lietadlo. Na lietadlo. Rýchlo na lietadlo. A peace. Great. Rýchlo, peace. Dobre, krása.
Všetci tu štia, to je úžasné. A ja zdechnem, lebo som vzadu. A padnem, sakra. Chci sa sústrediť, lebo tam ich kryjú tie krídla, že ja som retard. A mňa zase tá čašnička podobila, prosím, nechcem padnúť. Keby som to vyhral. Keby som to vyhral, ja som boháč. Lebo za tieto eventy sa stavil celkom dosť veľa. Najlepšie na tom, jak tá baba ští. Ja, aj ten ští ani nevie ako. Ja tiež chcem mať takú ruku, z ktorej mi ide pomalý sneh. Nie. Ale teraz ak padnem, ja som mŕtvý, hej. Nie. Ja to chcem vyhrať. Keby všetci teraz padnú, a ja tu sám dostanem, ty bolo, to bolo jak. Teraz spadnú. Nie, ja nechcem. Ale ja prežijem, pretože mám animáciu. Well, that's fucking retarded. Aha, jo. Ešte, že stále štím, to mi pomáha. Čože, ja už ne... Počkať, vlastne ja musím vyhrať tých 10 000. Splneno 50 z 10 000. Aha, height 117. Dík. Lebo ja som mal len tým level. No, my si zoberieme toto autíčko a dúfam, že bude plné. Jak, hej, tak si ho lok... No, celkom málo. Nie, než som si ho lokol, keď idem sem. Yes! Akurát! Keby sa ešte z autom dali dovnútra, tak by som tam ešte trochu dal. Začne to horieť. Sorry, že to občasne laguje, ale mám to úplne na najvyšších detailoch. A ide to na 50 fps, ale niekedy sa to trhne, sorry, ale nemám najlepší počítač. Nemám 1.256 GB RAM, nemám Intel Core i1, nemám grafickú kartu Nevada, Intel, Atom, shit, 200. Mám komp možno na San Andreasko, možno na iné hry. Ale tak nemám komp napríklad na GTA miliónku, nemám komp na GTA, nemám proste komp na GTA 4, no, na najmenších to rozbehnem. Ale tak, počkaj, to je Blackjack, nie? Ja, to je ono. Áno, chcem hrať. Fú, takže ja nič nevidím. Nevadí, nová hra, dáme si 1000. Ďalší karta. Keď máš 4 teraz. Fuck's sake. Oh, vaj si ty. Ďalší karta. Do prdele. Nová hra. Máme 5 pokusov. Ale ja musím vyhrať 50 000. Do prdele, ja som mal teď vyložiť karty Nina. Ježiš. Som zbytočne minul 1000, ja som chujoslav. Vyložiť karty. Fuck yeah! That's how it's done! Potlesk. Počkať, info. A koľko musím vyhrať vlastne? 50. 10 000 iba. Aha. That's not that much. Nevadí, dobre. Ja proste dávam, čo chcem, proste. Ja tomu vôbec nerozumiem. Ale tak. Ďalší karta. Však som... Ani som nič nezahral, ale som prehral. Ďalšia karta. Môžem vyložiť karty. Fuck sake. Jak som mohol prehrať, keď mám 2 sedmy? Ja tomu vôbec nerozumiem. Jak som mohol prehrať, keď som teraz začal? Aha, vlastne, tak nič. Môžem vyložiť karty, lebo mám toto a toto je... Ja! Fuck yeah, that's how it's done. Nikdy sa mnou nehráte Blackjack, lebo prehráte a
Tak, prehráte. Však som... No, má úplne iné číslo a znaky. Jak mohol vyhrať? To som mohol vyhrať kľudne aj ja. Ja to musím dať tých 10 000. Môžem vyhrať. No a jemu to šlo. Jemu to šlo. That's fucking retarded. Ne, to nepojde. Motherfucker! Jak som mohol Aha, to ešte nie. Ja som prehral? Hej, dáme si záber späť. OK, jak som mohol prehrať, keď mi akurát dal karty? Jak som mohol prehrať, keď mi akurát dal tie zasrané karty? OK, sadíme tu 19, čo máme. Yes! Bitch! Nová hra, sadíme 38. You fucking asshole! No to nemôžem. No jo, ešte som prehral, už ma to nudí. Kto do mňa strieľal? Aha. Tam. Ty si po mne strieľal? Ty si po mne strieľal? Po mne strieľal? That's how it's done with the popo. No, ty si po mne strieľal? Ty si po mne strieľal? Zožerem auto. Poď sem. Ja ho chytím. Nikto po mne strieľať nebude, akože má prepichnutú gumu, takže ho ľahko dobehnem. A ešte má limuzínu. Bacha, to je ten. Tak si retardovaný, alebo ti šíbe. Vieš čo? Serem ťa, idiot to stranej. Ja som to z autom už nevedel. A idem na spáv, aby ma vysúdiť. Počkaj, koľko som vlastne vyhral? Koľkokrát? 3-krát, nie? 2-krát. Dokonca. Fuck! No! No! It was going so well. Dobre, niekto mi píše na Skype, takže na chvíľu som tu a hlavne sa dostaneme z toho väzenia. OK, teraz som späť, už som pred z väzenia. A je tu so mnou. Jozef. Helie. Jo. Ináč, ešte aby som dáme ešte viac sérií, takže asi tak. No. Neviem, čo by som ešte k tomu povedal. Nie. Ale tak ja to prestrihávam, takže... Nemusíš nič ani hovoriť. A akú máš teraz misiu vlastne? Ja hrám multiplayer. Aj. No vlastne už tu ani nemám skoro nič robiť, takže by som sa išiel aj rozlúčiť. OK. Dobre, takže, jak sa vám toto video páčilo, môžete dať like, prípadne nejaký koment alebo odber a uvidíme sa na budúce pri ďalšom videu, takže nazdar. Čus.